Moc nemá byť o tom, že niekde sedíte, fajčíte cigaru na terase a užívate si ju. Dámy a páni, vítajte na palube 35. týždňa s Robertom Ficom. Prosím, nasledujúcich niekoľko minút venujte pozornosť našej posádke, ktorá vám demonstruje, ako kapitán Fico a jeho ministri vnášajú demokraciu v našej krajine. Žiaľ, v prípade poklesu tlaku nie sú pripravené žiadne kyslíkové masky, žiadne núdzové východy ani záchranné vesty. Pohodlne sa usaďte a užite si tento let. Moc je o tom, že pracujete. Ja tie roboty mám až, ale beriem to ako zodpovednosť. A tú moc beriem ako niečo, čo si dostali od ľudí. A buď to zneužijete a budete sa tu hrať a vymýšľať, alebo budete pre nich pracovať a tí ľudia to uvidia. Minister Šutaj Štok si očividne vybral to prvé. Keďže za štátne peniaze, vládnou letkou, pod zámienkou pracovnej cesty zaletel na futbalový zápas do Nemecka spolu s ďalšími členmi vlády a podpredsedom parlamentu Andrejom Dankom. Prvý vládny futbalový turnus však zmeškal minister životného prostredia Taraba a tak si vymyslel rokovanie so svojím maďarským naprotivkom o Gabčíkove v Düsseldorfe. Čo na tom, že sa pokojne mohli stretnúť v Gabčíkove, ktoré je len 50 km od Bratislavy, alebo pokojne aj v Budapešti, čo by daňových poplatníkov stálo maximálne 2 nádrže benzínu a nie niekoľko tisíc eur za vládny špeciál, letiskové poplatky a posádku. Tak my sme efektívni ľudia. Ale vlastne môžeme byť radi, že ho maďarský kolega nepozval rokovať o Gabčíkove napríklad popri takom šnorchlovaní na Maledivách však. Poslanci vládnej koalície tiež v týždni odsúhlasili definitívne zrušenie nezávislej RTVS. Vznikne nová STVR, ktorá bude mať hlavným orgánom spolitizovanú radu STVR a generálny riaditeľ Machaj končí vo funkcii k 1. júlu. O kvalitu budúceho spravodajstva na Slovensku však určite nemusíme mať obavy. Machajko, aj vaše meno som Rezníkovi súhlasil, aby ste mali reláciu v RTVS. Bez môjho súhlasu by ste nemali reláciu v RTVS. V oktobri už Jančkárku a Makaru neuvidíte. Už vám niekto povedal, že máte pekné dlhé nohy? Nie. My sme sa naučili v tom, že sú strašne dôležité alternatívne médiá. A keď hovoríme o dezinfoweboch, spomeňme si ešte pána Petra Kotlára, súčasného poslanca a splnomocnenca vlády pre prešetrenie manažovania covidu. Ten sa v týždni blisol, keď povedal, že pandémia na Slovensku nebola. To sme si vydýchli. No a do paláca dorazil už aj samotný Peter Pellegrini. Namiesto vetovania zákona o RTVS sa rozhodol venovať podstatnejším veciam, svojej sebaprezentácii. Dámy a páni, Slovensko získalo v týždni ešte jeden unikát. Sme jediná krajina zo západného demokratického sveta, kde vláda podáva trestné oznámenie na svojho bývalého ministra za pomoc obeti vojenskej agresie svojmu priamému susedovi. Autorom tejto skvelej myšlienky nie je nikto iný ako najsnaživejší zo všetkých snaživčekov štátny tajomník Melicher, ktorý v snahe zaujať predsedu vymýšľa hlúposti, keďže mu konkurujú páni ako Erik Kaliňák, Gedra a Gluk. No tento nápad je tak šialený, že aj jeho vlastnému ministrovi Kaliňákovi bolo trápne postaviť sa vedľa mňa na tlačovú konferenciu. Koniec hlasenia. Vidíme sa.